Čaute ľudia, toto je nové videjko. Viem, že je to po dlhom čase, ale no proste muselo byť po dlhom čase. A dnes si zahráme Expedition Antarktida, ale volá sa to Antarktika. Proste neviem to prečítať, pardon. Takže dnes si to zahrajeme a dúfam, že konečne budem môcť robiť videjka, pretože nemohla som. Takže tutoriál si radšej nebudeme dávať, lebo ja viem, jak sa to hraje. A dáme si easy. Áno, ja som z Slovenska. Tak. Wait. Čakať. Yes. Ja som tu, ako už bola tu. Tak počkať. Teraz som stratená, pretože ja som bola v inom. No, lebo ja som na kempe už 3 a som to chcela zrobiť, že po partoch, že keď bude kemp 1, tak to bude part 1 napríklad. Dobre, tak ja to idem zatiaľ zistiť, takže hneď sa vrátim. Dobre, takže som späť, musela som sa odpojiť a napojiť na druhý server, takže je to tak, máme oblečenie, prekrásne. Musím si tu bohužiaľ zobrať všetko, ale kebyže som mohla tu veci, ale to nemôžem. To mi treba mi keksik. Neviem na čo, ale mi ho furt treba. Dobre. Tak. Nahráva mi to vôbec? Dobre, takže ja sa idem vydať na cestu. Teraz mám 98% smedu, ale to je zatiaľ dobré. Ale na to, že je minus 85, tak kebyže ja tam mám byť, tak už na čisto zdechnem. No, takže keď mám toto tu akože hrať každý deň, tak ja to kľudne hrajem, lenže mňa bavia viac také, že Tower of Hell, MM2, kto nevie to tú skrátku, tak Murder Mystery 2 a také veci ma bavia, napríklad aj Blade Ball, Hook Obi. Ale toto tu je také, že keby RPčko na to, čo sa deje vo svete, že ľudia tak chodia, ale v podstate je to hra a tu môžeš skákať len tak po rebríku, jak teraz som robila. No, takže neviem čo povedať, pretože je to také zaujímavé a konečne je deň, takže to je dobré, ale je minus 72, no aspoň je to kus menej. Jak to vidíte, ľudia majú aj málo HPčok, jeden. No, tu napríklad toto má strašne veľa, on je vraj, že je zo Južnej Koreji a toto je Rusačka. A tak proste tak. Dobre, takže sme už pri Royal Ascent. Aha, to ešte len bude. A počkaj, pozriem sa na mapu. Takže ja som musím sa dostať ku Royal Society Ranch. Ja som teraz neviem kde. Bože, je to pre mňa kus ťažšie. Takže až tam bude kemp 1. Musím sa dostať do 4 a až tam bude koniec. Dobre, pre tých, čo túto hru nehrali, proste ja som to vysvetľovala na začiatku, no a toto hra je už vymyslená dávno, takže v podstate skoro všetci moji kamoši to hrali, ako tí, čo hrajú Roblox, len niektorí nie, lebo ja som ich, no teda, chceli si to so mnou zahrať, ale oni už boli na Camp 4 a ja na Base Camp, pretože no, veľmi často som to nehrala. Tak. Kde? Koetlist, či čo to je? Ja to neviem nájsť, proste je to kus čudné na mňa. Takže aj si... Dobre, takže tu je...
Dobre, radšej to preskáčem, ale no. V realite by som toto radšej nerobila a kebyže mám chodiť potom a sa pošmíknem, tak ako... To mi akože, počkaj, to čo je? Dobre. Sorry, že rozprávam také somariny, ale neviem, čo mám rozprávať až také dobre. No, proste tak... budem natáčať videá, ale keď nebudete písať do komunity, že napríklad, že aké video mám zrobiť, keď som tam napísala nejaké napady, tak proste nebudú až tak často vychádzať videá, pretože ja nemám až tak veľa napadov, čo keď vás to napríklad nebaví. Že napríklad, čo keď toto tu videjko nebude baviť, že je to táto hra, tak... Preto sa vás stále pýtam a preto dávam otázky. A kde bude viac percent, tak. Dobre, jak teraz vidím, tak idem a rovnováhu držím perfektne. Takže Advanced 1. Počkať. To je zelené, či? Tak Advanced. To je také. Tam my sme už za chvíľu pri kempu jednotke asi. Veľmi sa nerozoberám v tej mape, takže pardon. No. Tu zatiaľ... Neviem, proste je to také čudné. Potom urobím... Trošku vám prezradím, že urobím také video, kde proste bude jeden typek, čo kradne dačo. Ale nie, že napríklad kukísku v obchode, toto nie. Lebo toto ma vôbec nezaujíma, keď napríklad malé diecko ukradne kukísku, však to je jedno. To je jeho problém. No a teraz... Potom ja by som si strašne chcela zahrať MM2. Ale kebyže vyšiel nový update, že by tam nebol stále ten halloweenský, ale že by tam bol aj ten taký vianočný. No dobre, takže späť k hre. Tu sa mi vôbec nepáči, že som teraz zase spadla na zem. To sa nedá. No, že to sa nedá. To čo je za somarinu? Uj. Dobre. Camp jednička. Dobre, takže keďže sme pri jedničke, tak toto bude asi koniec. Ďakujem, že ste si toto video pozreli. Budem rada, keď ma podporíte aspoň lajkom. Odber nemusíte dávať, lebo to mi až tak veľmi netreba. Teraz si rýchlo dobijeme energiu. Dáme si vodu. No, dobre, vodu zatiaľ máme. Tak, toto by bolo všetko. Natáčam už 8 minút. No, dobre. Tak zatiaľ, čau ľudia, tešte sa na nové video.